Volám sa Iliáš Kondrič, som z Bratislavy, mám 36 rokov, MMA sa venujem 11 rokov, mám 23 zápasov, som z Octagon Fighting Academy, mám 11 výhier, 10 prehier, 1 no contest, odkaz súperovi, teším sa na ňo, dúfam, že dojde pripravený a prajem mu veľa šťastia a teším sa na tento zápas.